Ahojte, zdraví vás Bíček a dnes pri videu o tomto čudu, čo vidíte pred sebou, bol som v Ekšne a ja tam mám občas, v úvodzovkách, dosť často, tak si odtiaľ donesem nejakú blbosť a toto je jedna z nich. Očarilo ma to, stálo to 2 € a pokiaľ ste niekedy túžili mať vlastný arkádový automat, toto je ono. Je to asi ten najmenší arkádový automat, aký som kedy videl. Ako darček už som niekedy dal taký o dosť väčší, no asi tak trojnásobne väčší od tohto a toto ma naozaj očarilo. O čo ide? Ako vidíme, arkádové hry, 8 hier, viacero modov so zvukom, zábava pre celú rodinu a vrecková veľkosť, áno, vrecková veľkosť tam je. Ja mám z Actionu, bohužiaľ teraz to neviem nájsť, niečo podobné, akurát vo forme takého maličkého Gameboya na kľúče a toto bude asi úplne rovnaké. O čo ide, ak ste dakedy pochádzali z rodiny ako ja a v 90-kách ste o Gameboyi mohli iba snívať, tak ste mali Tetris, hej, prenosnú hru, o ktorú ste sa bili so súrodencami, lebo to bolo niečo, na čom ste mohli hrať na cestách, mohli ste hrať kdekoľvek mimo telky a podobne. No a toto je presne rovnaké. Tipujem, že podľa toho displeja, ktorý tam je, to bude úplne rovnaký štýl, bude tam možno nejaký Tetris, autička, hadík, uvidíme. Poďme na to, zoberiem si svoj profesionálny otvárací nástroj. Ešte bude vtipné, keď si tu fiknem prsty, ale dobre, sme dnu, no toto potrebovať nebudeme. Celé to dám bokom a tu je celý zázrak. Pre porovnanie, tu máme SD kartu, aby ste videli tú veľkosť. No, displej je asi veľkosti SD karty, ale celé to je maličké, 2 SDčky na seba. Takýto drobec, ako vo vrecku by som to nechcel nosiť, už teraz sa teším, lebo mám prsty ako z cafalátky, takže určite sa to bude úplne perfektne ovládať a už sa na to teším, ale nemohol som tomu odolať a určite to ostane aspoň ako dekorácia. Zozadu vytiahneme tento ochranný pásik a už to hrá. Počkajte. No, takže totálna paráda. Ja si tu trošku nazoomujem a môžeme ísť na to. Okrem toho vybral som si túto farebnú variantu, krásnu, fialovú, priehľadnú, wow, super modernú. Inak pekne stojí. Myslím, ten arkádový automat ho vedá. Samozrejme, bude to asi nejaká dekorácia ku mne na poličku. Asi to nebudem často využívať a nejak na tom drviť stariny. Už len kvôli tej ergonomii, ktorá zdá sa bude perfektná. Ale tak ja to tu nazoomujem a môžeme pokračovať. Tak, máme tu smerový ovládač, tým si môžeme nastavovať úrovne, hore, dole. Doľava, doprava to asi nerobí nič. Niečo to tam nastavuje, ale je to také drobné, že to poriadne nevidím. Dobre, a máme tu 4 tlačidlá, asi ich idem vyskúšať. Oj. Tak tu máme takúto strieľačku, lietadielok. Otoč sa. Dobre, prvé. Otoč sa, no, ten joystick reaguje, jak sa mu chce. Dostali ma. No, každopádne si to ešte... Joj, ten joystick poriadne... No, vletel som mu priamo do strely. Dobre, ďalší zostrelený, No, dostali ma... Šup, poď. No. Asi toľko k mojim schopnostiam. Čo môžem povedať, ten joystick do strán ide troška dosť ťažko. Ale tak môžeme sa skúsiť pozrieť, či tam niečo... No dobré, tým pravým som to celé vyresetoval, takže to nebudeme skúšať. Není tam žiadny popis na tých tlačidlách. No dostať sa k nim je celkom halus.
Ja to skúsim týmto stylusom k tabletu. No tak toto je premyslené. Ja na to som zafol zase toto. Stredným som to zase týmto resetoval. No, to všetkým zapnem túto hru. Vypni sa. Dobre, tým som to vypol. Ako vidíte, ovládanie je veľmi príjemné a intuitívne. A ja tam chcem nejakú ďalšiu hru zapnúť, kurník. Aha, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O. Super. Tak mi ukáž od začiatku. Tu sú tieto strieľacie. Autička. Tak poďme na to, ak sa mi to podarí stlačiť do prdele. Podarilo, takže tým druhým to zapíname. Áno, veľké tlačítko je tu potom na pridanie plynu. A závodník som, lepšie ako Forza. Ježiš, ale je to nostalgia. Ale musím povedať, že naozaj na tých vreckových konzolách a la Game Boy sa to hralo veľa lepšie. Toto je ešte v pohode. Som zvedavý, keby sme tam mali nejaký rýchlejší level, ale na tomto sa to ovláda ešte v pohode. Tam tá strieľačka až taká v pohode nebola. No, ale chápeme sa a potrebujete dosiahnuť čo najvyššie skóre v takýchto autičkách. Buď to pôjde pekne pomaly, alebo si pridáte plyn. A myslím si, že ale môžeme. Ďalší level. Dobre. Áno, tu sú už autička nahustejšie, aj sa posúvajú rýchlejšie. No dobre. Tak si to vypneme a pôjdeme ešte rýchlo prebehnúť tie ďalšie hry. Toto vôbec netuším, ale kurník, ale kto to navrhoval? Nie? A čo sme tu akože mali spraviť? Vybral som si jedno z tých 4. Ak viete, o čom je táto hra, napíšte mi dole do komentára. Ja som túto asi... Dobre, dáme ďalšiu. Nebudem sa s tým. Toto si musím prestrieľať asi cestu, alebo čo? No každopádne, ak ste tieto hry mali aj v 90-kách na tých svojich, tak asi budete doma. My sme mali takú jednoduchšiu, jednu z tých prvých, kde bol naozaj Tetris a spol, ale áno, chápeme sa, krásne si tu toto strieľame a nemôže to dôjsť k nám. Tu sa to s tým joystickom tiež celkom dobre hrá, ale dobre, pôjdeme ďalej. No, teraz som to vypol. Nikdy neviem, čo stlačím, lebo tu stlačam aj tak 3 tlačítka naraz. A, B, C, D, to sme mali. E. Toto bude niečo ako prechádzanie cez cestu. Áno, musíme iba na to biele skočiť. No. Dobre, už som bol skoro na konci. To dám. Tak možno nie. Hotovo. Ďalšia hra je za nami. Toto je zase táto blbosť. Tu je nejaký arkanoid asi. A nie, to je zase toto len iná obťažnosť. Čo tu robím? Tu zase pribúdajú tieto veci. No a čo tam ja mám spraviť? Dobre. Na ukážku stačilo. Tam máme doplňať tie riadky. Jasné, chápem. Dobre, dáme ešte Tetris a vyserem sa na to. Dobre, klasický Tetris. Ale tým, jak je to maličké, tak to ovládanie není No to nešlo otočiť táto kocka.
Dobre, ten tenis je ešte... Tenis, somár. Ten Tetris je ešte relatívne hrateľný. A myslím, že sa s tým dá zablbnúť. Taký automatik, no klasika. Na niektoré tie hry asi si k tomu treba viac sadnúť a pozrieť si, nie je takto rýchlo na prvú dobrú, ale taký retro návrat si myslím, že fajn. Dobre. Na to sa vykašleme. Idem pozrieť, či tam je ešte niečo iné, alebo už iba... No a potom sú tam, áno, už iba rôzne variácie na Tetris asi. A týmto hasne. Vypni sa. Tak tento. Tak. Dobre, tak záver tohto ultra poprdeli videa s touto hračkou máme za sebou. Arkádový automat z Actionu za 2 eurá. Ako by som ho zhodnotil? Príjemná dekorácia. Niekde do herného kútika a podobné, na poličku. Prečo nie? V chvíľkach nudy sa na tom niečo dá zahrať. Pripravte si ale pevné nervy, lebo tieto 4 tlačidlá sú tu úplne na kope. Týmto resetujete, vyberáte hru alebo vypínate a je to dosť blbo stláčateľné. Inak príjemná blbostička za 2 eurá, možno vtipný darček, ak ste chceli mať niekde arkádový automat. Asi môžem odporučiť, ale ak chcete naozaj ten retro feeling týchto starých Tetrisov a autíčiek, tak možno by som pozrel nejakú konzolku s lepším tvarom. Ako hovorím, ja mám niekde presne na tento istý štýl, s tak podobnými hrami, s rovnakým displejom, rovnakým množstvom tlačidel, mám miniatúrnu hru na kľúče, ktorú som niekde odpratal, neviem nájsť, ale viem, že na nej som sa aj zahral núdzovo. Takže toto skôr ako taký nejaký doplnok do vášho hracieho kútika, nejakého herného, inak asi na nejaké parženie, na nejakú paržbu, tak to asi nebude. Za mňa toľko, toto bol Bíček a jeho tip na užitočnú, neužitočnú blbosť. Ak sa vám video páčilo, dajte like, poprípade odber a vidíme sa niekedy na budúce. Čaute.